Daniel Matej, hudobný skladateľ, pedagóg, zakladateľ a umelecký vedúci Veny Ansamblu. Dano, predstavil som ťa ako hudobného skladateľa, ale ty často aj diriguješ ansambl, alebo teda si jeho umelecký vedúci, hráš na rozličných nástrojoch, obsluhuješ elektroniku, nehovoriac o tom, že aj teoreticky reflektuješ hudbu, organizuješ hudbu a tak ďalej. Raz si mi povedal taký strešný pojem, že ty si music maker. Mohli by sme to tak voľne preložiť, že realizátor hudby, alebo ešte jednoduchšie, že... Vyrábač hudby, tomu som sa chcel vyhnúť, alebo ešte jednoduchšie, že hudobník. Tak kto si? No, práve som si hovoril, že to poviem znovu, hoci som to už notoricky toľkokrát hovoril, tento pojem v súvislosti so sebou, ale povedal si to za mňa, tak som rád. No, pre mňa je naozaj, keď sa pozriem na svoje pôsobenie v oblasti hudby, čo už je vyše 35 rokov ku dnešnému tomuto obdobiu, tak prechádzal som rôznymi štádiami. Najprv som bol študent hudby, potom som bol hudobný teoretik, som študoval teóriu, potom som k tomu pribral kompozíciu, potom som bol štipendista hudobného fondu, kde som sa venoval realizácii projektov dramaturgických a tam vlastne vznikli Večery novej hudby, prvý festival súčasnej hudby vôbec historicky na Slovensku. Tak keď sa teraz pozriem na svoju akoby kariéru alebo na svoj život, tak naozaj by som to o sebe povedal, to, čo som raz teda povedal pri jednom interviu v rakúskom rozhlase, keď sa ma pýtali, že kto som. A ja si naozaj myslím, že hudba je niečo veľmi krásne, je to krásny fenomén a funguje len vtedy, keď viaceré parametre sa splnia. Čiže keď ju niekto napíše, keď ju niekto zahrá, keď si ju niekto vypočuje a keď ju niekto reflektuje. A tá reflexia hudby, ktorá sa tak zaznáva často, že dôležitú si tu umelci na pódiu alebo skladatelia, ona sa tak ako keby, tá hudobná teória, muzikológia, ale aj pedagogika, to všetko je tak akoby v tieni. Ale ja si stále viac a viac uvedomujem, že keby nebolo tejto štvrtej fázy, tej reflektívnej alebo receptívnej fázy, tak tá hudba vlastne by neexistovala. V skutočnosti aj to, že dneska sú sociálne siete, médiá, aj to je istým spôsobom reflexia hudby, lebo to už je mimo performance, mimo priameho posluchu. Proste to, čo udržuje hudbu v obehu, je strašne dôležité a častokrát si to bežní ľudia neuvedomujú, ale bez toho by hudba nebola. Čiže keby o Mozarta nevydával nejaký vydavateľ, keby sa to neuchovalo, keby o tom nenapísal niekto nejaký traktát alebo pojednanie, tak možno by sme dneska vôbec nevedeli nič o klasicizme. A to sú teraz pre mňa dôležité veci, aj preto, že som učiteľom hudby. Áno, ale toto môže fungovať aj tak, že to realizuje mnoho ľudí, každý so svojou špecializáciou. Áno. Niekto reflektuje tú hudbu, niekto ju tvorí, niekto ju interpretuje, ale u teba je možno teda ten nový pohľad, by som povedal, že áno, komponovať hudbu, ale možno, že aj tak nejakom takom väčšom celku alebo súdržnosti ju chápať vo všetkom tom, čo obsahuje, čo aj hovoríš, že ju jednoducho realizovať. Vraciam sa k tomu music makerovi. Takže ty to akoby snúbiš všetko v sebe. No, tak to nejak vyšlo, ale akože nemal som to v pláne, že by som si sadol za stôl, napísal si nejaké body, čím by som chcel byť. Ja som chcel byť veľmi hudobníkom, už od malička, ale tak zhruba od 15-16 rokov. Najprv som chcel byť výtvarníkom a keďže som vyrastal v dosť tvrdom režime, teda ja som normalizačné dieťa, lebo keď som začal chodiť na základnú školu, tak to bolo tuším v roku 69, 6-ročný som bol, tak vlastne to už bolo po vpáde sovietských vojsk a vlastne začala normalizácia. Čiže celé moje štúdium a veľká časť štúdia aj na gymnáziu, na ktoré som potom išiel, sa viaže na tie tvrdé normalizačné roky z obdobia Charty, koniec 70. rokov. A to boli veľmi akože ťažké časy. Môj otec bol politický väzeň a navyše sme boli pochádzam z veľmi silne nábožensky založenej rodiny a tieto faktory ovplyvnili to, že som nemal žiadnu protekciu, nemal som správny kadrový profil a tak ďalej. Tak tieto rôzne faktory od toho náboženského alebo toho kresťanského až cez také tie politické ovplyvnili to, že moji rodičia, najmä môj otec, ktorý bol navyše ešte strojný inžinier,
mali pocit, že ja hudbu v žiadnom prípade nemôžem študovať. Že to je to najhoršie, čo by som mohol spraviť v živote, lebo je to nebezpečné, môže to zlyhať a tak ďalej. Budú ma nútiť byť komunistom, lebo humanitné odbory sú také. A ja som to nejak ako si to musel strašne presadiť. Čiže moja snaha všetko úsilie sa uplo, že ja musím byť hudobník. Samozrejme, že som tým pádom ani na konzervatórium nešiel, takže ja som sa tak cez to gymnázium začal mobilizovať smerom k tomu umeleckému. A hovorím, najprv som nejaký dlhý čas som riešil v sebe, že ako ja budem naraz hudobník a výtvarník. To sa tak nejak, ja sa viem tak obsesívne zaoberať takými vecami, takže som to v noci stále riešil. A potom sa to tak nejak prirodzene vyvinulo, že to výtvarno tak akože ustúpilo, lebo som pochopil, že asi tak mi to vyšlo, že to nedá sa tomu rovnako intenzívne venovať, popri tom všetkom, čo bolo treba robiť, tak som sa začal postupne stále viac a viac intenzívnejšie venovať hudbe. Dostal som sa k súkromným učiteľom, ako bol Juraj Pospíšil, ktorý bol profesor konzervatória, ďalším jeho kolegom k Borisovi Turzovi. Potom som začal chodiť už po absolvovaní 7 ročníkov Zúšky, ktorá inak nedopadla veľmi dobre, lebo som necvičil, k Milici Kálingovej počas môjho gymnázia a to bol taký úplne iný vzťah aj ku klavíru a tí ľudia mi tak nejak postupne ma posúvali dopredu. A nie všetci vnímali to, že chcem byť profesionálny hudobník, ale mne to stále silne lože. Som vedel, že chcem ísť študovať hudbu. No a potom prišiel ten čas, keď som sa akože pripravil na skúšky na VŠMU a urobil som ich. To bola taká zvláštna vec a som tomu nemohol ani uveriť a keď ma prijali, tak ja som úplne naozaj skákal od radosti, lebo ja som si to nevedel predstaviť, že v socializme bez toho systematického hudobného vzdelania by som sa mohol dostať cez gymnázium na VŠMU, ale som sa dostal. No a vlastne až keď som sa stal už teda študentom, súčasťou to bolo aj veľké sklamanie, lebo ja som čakal, že tá VŠMU, že to muzikantské prostredie bude strašne intelektuálne, lebo ja som si to celé vysníval v tej izolácii, nepoznal som žiadnych hudobníkov a keď som zistil, že mnohí hudobníci sú takí, ma to mrzí, že to musí povedať, takí, majú podobnú mentalitu, ako majú športovci, alebo to ja nemám nič proti športovcom a týmto typom ľudí, ale ja som si to predstavil, že to bude taký filozoficko, esteticko, až náboženský opár, že tam budeme riešiť obrovské témy medzi nebou a zemou. A väčšina hudobníkov sú úplne praktickí ľudia, ktorí riešia úplne iné veci, okrem teda tých interpretačných. Takže ja som aj bol sklamaný, alebo sa mi tak zreálnil pohľad, že kto sú hudobníci. A tak som si to všetko dával dokopy a vyrovnával som sa s tým. No a postupne ale som mal veľmi dobrých učiteľov. To musím povedať, že my sme mali šťastie, čo sme študovali v 80. rokoch, lebo nás učili tí najlepší predstavitelia slovenskej avantgardy, ktorí tiež boli zahnaní do kúta tou normalizáciou a vlastne sa uchýlili do škôl a o to intenzívne sa venovali vyučovaniu. Takže som mal šťastie, že som mal takých úžasných profesorov, ktorí tam vlastne mali taký azyl na VŠMU. Tá hudobná fakulta bola taká tichá, to nebol žiaden disent, ale to bol taký tichý, skôr taký ostro pozitívnej deviácie, bez nejakých prejavov navonok, ale my sme tam proste, oni nám vytvorili také relatívne bezpečné prostredie, kde sme sa venovali hudbe, analýze hudby a toto bolo pre mňa strašne dôležité a hovorím to aj preto tak obšírne, že ja som vôbec neriešil, že čo budem. Ja som len nasával hudbu. Čakám na tú pointu, že kedy sa dostaneme k tomu music makerovi. Lebo tento celý vývoj, o ktorom hovoríš, mohol tiež smerovať, že si jednoducho iba v úvodzovkách hudobný skladateľ alebo hudobný teoretik, lebo obom oblastiam si sa venoval. Ale mám pocit, že ty by si necítil komplexnosť, keby si sa venoval čisto len kompozícii, že pre teba je dôležitý ten celý kontext uvádzania hudby, robenia hudby a tak ďalej. No, áno. Ale ja som teda začal to si teraz spomenul, ako hudobný teoretik, som študoval teóriu, ja som nemal ani odvahu sa prihlásiť na kompozíciu a postupne sa to vyvinulo tak, že som sa stal aj skladateľom, čiže som vyštudoval aj 2 odbory a až potom prišiel ten čas po škole, lebo človek sa musí aj nejako proste rozhodnúť, čo bude robiť. Tak ja mám pocit, že tie príležitosti prichádzali tak ako keby sami, že samozrejme, že ja som bol ani pripravený, lebo som o tým rozmýšľal. Tak jeden z impulzov bol, že sme boli na Varšavskej jeseni, čo bol v tom čase jediný východoeurópsky festival veľkého formátu, kde sa dala počuť naživo súčasná hudba, iná ako hudba socialistických skladateľov danej krajiny, hej. A
alebo takých tých akože umelcov, ktorí boli režimoví, takže sa ich hudba hrala. A ja som bol omráčený z toho, keď som počul vlastne hudbu ľudí, o ktorých som len z nejakých veľmi zlých nahrávok počúval z tretej kópie, že to zrazu bolo naživo v tej Varšave a ja si hovorím, že toto by som aj ja chcel, že hrať hudbu, že mať kamarátov, s ktorými budeme hrať hudbu. Tak, a zároveň my boli, tak sme počúvali underground aj ten big beatový, čiže pre mňa ten kapelový spôsob tvorby hudby alebo interpretácie bol úplne prirodzený aj z tej druhej, akoby neklasickej zóny. No a tam sa zrodila myšlienka Veny Ansamblu, že sme si kamaráti z VŠMU, jedným z nich bol aj Ronny Šebesta, ktorý tu tiež pred chvíľou hovoril, tak sme tak nejak zosnovali ten ansámbel a potom prišlo to, že som dostal štipendium hudobného fondu, kde som sa mohol venovať dramaturgii a vznikol festival večerinovej hudby. Preto to tak opisujem, lebo to je ten vývoj, ako to bolo. Ja som si nič neplánoval akože od stola, ale proste to tak išlo. Ma to bavilo, tak som to robil. No a tak sa som mňa stal taký človek, ako som ja. Potom samozrejme som túžil učiť, lebo mi bolo, nedá sa s hudbou na Slovensku živiť, ak nechceš robiť komerciu. Čo som nechcel robiť? Málo ktorý, fakt by sme vedeli na prstoch jednej ruky spočítať, že skladatelia, ktorí boli úplne len na voľnej nohe a nejako prežili, hej. A keď má človek aj rodinu, tak musí rozmýšľať aj prakticky. Ale pre mňa našťastie to nebol nejaký, že som chcel učiť, ja som naozaj chcel učiť, lebo to je zase tá fáza, ako sa hudba šíri. Lebo ja som mal výborných učiteľov, ja som si povedal, tak asi aj mám nejakú vlohu učeniu, také pedagogike, tak som začal učiť. A to bol ďalší aspekt. Čiže sa to tak postupne akože kumulovalo. A samozrejme, že som písal texty, lebo a častokrát to je tak, že Steve Reich povedal to o interpretácii, ale to platí o všetkom. To hovoríme študentom, že Steve Reich povedal, že chcete počuť svoju hudbu ako skladateľa v dobrej interpretácii, zahrajte si ju sami. A ja by som to aplikoval. Chcete mať dobré texty o hudbe? No napíšte si ich. Lebo to nie je tak, že ty čakáš, že niekto napíše a oni tie texty vznikajú. No každý človek, čo niečo v živote spravil, tak zistíme, že mám také nutkanie urobiť to, lebo aj z toho, že cítil pretlak, jednak osobný, ale aj preto, že sa mu zdalo, že nikto okolo neho nič nerobí, alebo že on práve to musí spraviť, aby sa to stalo. No a tak som týmto teda tu. Si potvrdil, že áno, si music maker. Ale nie, skôr by som povedal, že áno, že vnímaš hudbu v tej komplexnosti. Aj to, ako si hovoril, že otvárajú sa tam stále akoby nové oblasti. Pedagogika, reflektovanie hudby, organizovanie hudby, kompozícia a tak ďalej. Ale predsa len by som vyčlenil tú skladbu ako hudobnú kompozíciu. Mal si životné jubileum. Veľmi pekné a údajne takéto jubilá inšpirujú niektorých ľudí, aby sa obzreli za tým, čo majú za sebou. Tak ty si nám pekne povedal viacero aj svoj hudobný vývoj, čo máš za sebou, ale čo sa týka tvorby, pre niekoho výročia takto nefungujú, len si povedia, že teda je to vek a nejaký dátum v kalendári. A ako to u teba fungovalo? Že našiel si čas na nejakú sebareflexiu, čo sa týka tvojej hudobnej tvorby? Bolo tam to obhliadnutie sa za tým, čo si vytvoril? Že myslíš v súvislosti s mojím jubileom? Nie, u teba to takto nefunguje. Ty si ma teraz inšpiroval, aby som sa obzrel. To si to už dávno mal za urobiť. svojím životom cez tento náš rozhovor, ale ja to tak, samozrejme, ja sa občas nad tým zamýšľam, ale to sa neviaže k nejakému jubileu. Že nečakal si na 60, aby si to urobil. Nie, jasné, priebežne si reflektujem. A čo tam nachádzaš? Čo by som ešte chcel, ale hlavne, čo by som ešte chcel. Alebo že toto som už urobil a že ešte by som možno chcel to. A ja mám pocit, že nie je to ešte taká súvaha, súhrná, ale skôr pozeranie sa dopredu, že čo by si ešte chcel možno, vytvoriť. že aj to, že síce som pripravený, ale nechystám sa umrieť, hej. No, už je to také, že čo by si chcel ešte stihnúť. Áno, presne. Nemám to vôbec. Je to... Ja si už... To je čo iné je, že keď som bol mladší, tak som si robil viac plánov. Lebo som mal tých túžob viac. A teraz aj keď sa ma niekto spýta, že ako sa máš, tak ja na to tak neviem odpovedať, že dobre alebo zlé. A tak mám také všaké formulky polovtipné, že primerane veku a svetovej situácii a takéto. Ale ja nerozmýšľam vlastne ani ako sa mám, ale viem sa tešiť z každého dňa z takých drobností alebo byť smutný z toho.
A teraz mám si to dlhší čas uvedomil. Možno, že to není vek, možno, že to je tá korona, za ktorú máme za sebou, že sme boli veľa doma a izolovaní od ľudí, ale ja tak žijem viacej zo dňa na deň, ako som kedysi žil. Neplánujem si toľko, ale užívam si, snažím sa užiť si tie chvíle, ktoré mám. Či už je to komponovanie, alebo len tak doma, že si robím niečo v záhrade, alebo tak, že to užívam. A teším, teda prirodzene sa z toho teším a snažím sa mať takú radosť z tých malých vecí, lebo to je podľa mňa dobré. Tak potom človek môže prežiť taký spokojný život, keď sa vie tešiť z malých vecí. No. To jubileum ťa k tomu teda neinšpirovalo, aby si robil nejakú súvahu alebo obzretie sa, ale ja by som to urobil nie nejako podrobne, na to nie je priestor, ale možno, že keby sme mali charakterizovať tvoju tvorbu, tak mne sa páči na tvojich skladbách, že napriek tomu, že oni ponúkajú rôzne sofistikované riešenia a teda obsahy, ale zároveň sú jednoduché, alebo dajú sa jednou alebo dvoma vetami charakterizovať ten kompozičný plán alebo koncept. No povedz nejaké. Napríklad vývoj, popis sa tej skladby, alebo nejaký princíp. Že je toto pre teba v kompozícii dôležité? Koncept, plán? Áno, to je pravda, to si vystihol. Neviem, či sa to dá povedať dvoma vetami, alebo jednou vetou, ale niekedy sa to možno aj dá. Ale to je práve tá výhoda, že nie je analýza ktorá je možná, ale že pomenovanie toho konceptu pre mňa je veľmi dôležité. Práve teraz som učil študentov a neviem, komu som to hovoril, ale myslím, že som to povedal. Tu si to ešte nepovedal, Nie. Takže môžeš. Ale som si spomenul, že častokrát ma inšpirovala hudba. To znamená, že som niekde niečo počul a že ja som taký samplovací skladateľ, že odkedy som sa venoval akoby komponovaniu, že ma niečo fascinovalo a veľmi často to znela kúsok hudby, ktorá ma nakopla nejakým smerom a začal som o tom rozmýšľať. A ten impuls niekedy je čitateľný v mojej hudbe, ale mnohokrát nie, ale ja viem, že to tak vzniklo. A ja si pamätám, ako som, napríklad jedna idea, ktorá sa ma pomerne dlho držala a občas si ešte spomeniem a aj to zrealizujem, že ja som sa stretol s hudbou jedného dánskeho skladateľa Pelle Gudmundsena Holmgrena, ktorý fascinujúcim spôsobom mal takú entropickú hudbu. Jemu sa proste akože hudba ako neúspešný pokus, že som to rozpadlo na konci. Začalo to nejakou takou energiou a postupne to strácalo. A mňa to úplne fascinovalo, lebo to bolo dokonalá emócia, z toho išlo takého čudného zúfalstva, ale nie takého toho negatívneho, expresionistického veľkého zúfalstva, ale takého zvláštneho pocitu, že áno, veci sa proste rozpadajú, že to je taký leitmotiv, alebo taká pretrvávajúca... A tá štruktúra sa ti normálne rozpadala, že to kýchlo to, alebo to proste zrazilo, začalo čo podľaďovať, alebo čo. A ja som si povedal, toto je dobrý koncept, toto ma inšpiruje. Lebo každý skladateľ musí to riešiť, keďže hudba je niečo, čo existuje v čase. Takže jedna z najdôležitejších vecí pre skladateľa je, ale aj pre, povedzme, dramatika, všetky umenia, ktoré sú v čase, alebo choreografa, že ako vystáva tú formu. Ak v tom máš čas 10 minút a ak to nenaplníš zmysluplnou štruktúrou, ktorá dáva nejaké vzťahy a zmysel, tak sa to nepodarilo. A preto človek musí pri komponovaní hudby veľa rozmýšľať o čase, o procese, odkiaľ chcem ísť kam, ako to usporiadam, či to bude bloková forma, alebo sa budem tam princíp návratnosti. A ten princíp rozpadu je, akože, ale to nemusí byť akoby len negatívne. Napríklad skladba, ktorú budeme hrať s ansámblom asi o 2 mesiace, a keď už sa zmeníme o jubileu, tak to teda trochu súvisí aj ten koncert Veny ansámblu s jubileom, lebo my máme 35 rokov ako ansámbel a ja teda mám akože tú 60-ku. Tak jedna z tých skladieb JMFFDM je skladba, ktorá začne s veľkou vervou a skončí to citátom chorálu. Ale pre mňa je to tiež podobná idea ako toho rozpadu, akorát, že toto nie je rozpad, ale utíšenie. Takže ja to som len na ilustráciu chcel povedať, že je to niečo, čo je to ako keby taká A to bola veľmi dobrá ilustrácia. Toto som mal na mysli, že vidíš, dalo sa to pomenovať, tak hovorili si o tom dlhšie, ale napríklad, že to je proces rozpadu, je jedna veta
Hej. A že to je... Alebo proces tichnutia. Áno. No, ale to, čo napríklad mi nikdy nebolo blízke, a to chcem povedať, že ja som tak, že nemám rád tie heroické formy, ktoré sa súvisia s koncom 19. storočia, také tie robustné, ale aj stavebne, také tie obrovské. Ja som tým prechádzal, keď som bol veľmi mladý, ja som sa chystal, že cez Maléra som sa prešiel cez Cezara Franka, takých tých veľkých skladateľov konca 19. storočia, ale teraz viem, že mi to je, akože veľmi mi to nie je blízke a nechcem to robiť, že tá hudba ma nebaví, že vytvorí ilúziu niečoho veľkého. Je dôležité vedieť aj, čo nechcem. Že toto nechceš. To nechcem určite a to verím, že v mojej hudbe nie je. Veľmi dôležitá súčasť tvojej osobnosti je tvoje pedagogické pôsobenie dlhoročné na rôznych typoch škôl, od základnej umeleckej školy až po univerzity. Vlastne si odpovedal aj na tú otázku, keď si hovoril, že čo je dôležité v kompozícii, lebo na to som sa presne chcel opýtať, že čo je pre teba dôležité odovzdať mladým hudobníkom alebo skladateľom, ktorým sa aktuálne venuješ. Tak hovoril si, že napríklad rozprávaš sa s nimi o čase v hudbe, o forme a tak ďalej. Čo by sme k tomu ešte dodali, že čo je dôležité odovzdať mladým ľuďom? Neviem, či to je tak u viacerých, ale tá forma ma stále viac a viac zaujíma. A teda forma nie v tom náuky o forme, ako sme o tom, ale o tom, ako upratať ten hudobný čas, ako ten proces. A to sa snažím aj u mojich študentov najviac sledovať. Minule som riešil nejaký kompozičný problém s jedným mojim študentom a on mi stále ukazoval, aké tam budú zaujímavé nové prvky. A ja som mu povedal, že to teraz nechcem počuť, lebo tie zaujímavé prvky sú až v druhom pláne. Mňa zaujíma, ako mu to funguje v čase, lebo že keď mu to nebude fungovať v čase, tak to môže mať najzaujímavejšie prvky na svete a nebude to fungovať. Takže stále sa k tomu vraciam, že podľa mňa dobrá kompozícia, keď zafunguje, je spôsob, ako nájsť pre daný materiál zvukový adekvátny priestor a čas, aby sa vyjavil. Keď je toho času málo, tak to spôsobí nedokončenie a divne. Keď je ho veľa, tak to zase nudí. A teda, že nájsť ten potenciál materiál, že tento materiál je materiál na 5 minút. To je podľa mňa strašne dôležité. A čím som starší, tým viac si to myslím, že proste tá forma hudobná je strašne dôležitá. A samozrejme, že nechcem podceniť tie detaily, lebo však hudba je zase predovšetkým, teda je o tom aj výraze, o tých detailoch, ale to ako keby nie je druhý plán, ale není to najdôležitejšie, lebo keď vymyslíš akúkoľvek dobrú vec, ktorú nerozostreš v primeranom čase a priestore, tak si trochu akoby premrhal príležitosť tomu materiálu dať to, čo si on žiada. Ďakujem za tvoje zaujímavé rozprávanie. To bol Daniel Matej, skladateľ, teda music maker, ako sme sa k tomu dopracovali. Tak ďakujem, že si tu bol s nami. Ďakujem za pozvanie. Bolo to veľmi príjemné pre mňa. Aj pre mňa.